Sem tady. No, takže ideme to tak urobiť, hej, že to dám do nejakého, skúsim to akože cca dať niekam, hej, že preklopiť. Sú dve možnosti, buď to robíte na huláta, čo ja nemám odvahu, alebo proste, a ozaj, podložené to mám proste kúskami, čo sa dávajú do chladničiek, že potom keď idete na výlet, tak si to dáte chladiť, proste čo máte v mrázničke, také malé veci. A bolo to vlastne za 10 centov, 4 za 10 centov boli v tom obchode nemenovanom na T po lete. Takže to som si kúpila, lebo je to super stabilné, ľahko sa to čistí a naozaj, keď som si vždycky merala, že či to je naozaj akože fakt, že rovnováha, tak je to rovnováha. Takže vás nebude boleť duša, keď si niečo také kúpite a keď nie. Čo si vymyslíte, to máte. Je to len o tom, že keď to chytáte, tak to potrebujete niekam položiť a keď to steká, nech to steká. Takže ideme na to, hej. Takže ja si to len takto nakloním na debila. Preklopím si to. Takto. A normálne takto. Položím. Pozriem sa, či mám tie moje úžasné chladiace podložky všade, kde majú byť. Čakám. Sekundu, 2, 3, 4, ako chcete. Kľudne si dajte cigu zatiaľ, keď ne, tak ne. Nijak som to nepritlačila, ja som to len preklopila. Keď ste sa medzi tým dotkli obrazu natretého, je to v poriadku, lebo aj tak budete riadne pracovať s tým ešte obrazom, takže... No a toto je všetok odpadok. Nič. Odpadok? Odpadky? Hej. Jasné. Je to OK. No. Zrobila nos. No, a teraz stieka tá farba, hej. Teraz, buď to chytíš, zdvihneš a ono sa to takto rozleje, alebo to bude, že postupne, to znamená, že kým to troška stadené vyjde, nie že zdvihneš a položíš, ale že tak ešte, keď sa to troška ako keby dotýka tej farby, aby to proste len troška dostalo taký ten prúd toho rozpätia, že len tak jemne. A ja neviem, ktoré z toho urobím. Skúsim najprv to jemne a uvidím, že čo to spraví, ok? Že proste fakt, že len jemne. Neviem, mám? Skúsim. Nejde to. On tam je podtlak. No nevyšlo mi to. Chcela som jemne. Takže už je to jedno. Už sa to stalo. Dobre, tu mi niečo zostalo, položím to sem, ok? Nech to tam steče. To je pecka. No, neviem ti to ukázať takto, že... Idem si pre plynovú pištol. Horák, pištol, zapalovač, niečo, čo robí oheň, niečo, čo robí teplo, hej, ale ne fén, lebo fén je dobrý, keď chcete robiť tú inú techniku, to vám potom ukážem. Lebo keď do tohto prdneš fénom, si to rozletí. To nie je dobrý nápad. Fén je moc silný. Aj na tú najjemnejšiu rýchlosť je fakt dosť silný a nie je moc teplý. Tak by som to povedala. Takže moment.